27. júla 2023. No a Muránsky hrad, skala Cigánka, Mária Sečeny alebo Muránska Venuša. Príbeh poznáte z mojich videí, čiže na tom vrchole z tej skaly, tak tam je hrad, Muránsky hrad. Hlavná sláva v 17. storočí okolo roku 1650. Bola manželkou Frána Vešeleného, ale mala ešte predtým dvoch mužov. Tak sme nad Muráňom, obcom Muráň. Muránska planina, naozaj trošku to máme pochodené, tie skalky tamto vľavo máme pochodené ešte. Čiže dvakrát sme tu už boli, dneska pokračujeme ďalej, pokračujeme na Muránskej pahorkatine a pozrieme si veľmi zaujímavé miesta ako Železník, Muránska Zdychava a celý tento kraj. Tak ešte raz záznam, opakovací záznam z nad Muráňom je takáto vyhliadka. Hore to asi nejaké 2 hodinky a naozaj dá to zabrať, ale dá sa ísť aj od sedla Javorinka. A celá Muránska planina je naozaj wow. A je to vlastne taká zamurovaná dolina, ako hovorí nás sprievodca. No a tá funkcia hradu, stráženie cesty na Liptov, do Zvolenskej župy, možno aj na Spiš, tak toto tu vyzerá a pokračujeme ďalej.